Obrazy významných slovenských umelcov zavítali aj do Košíc. Medzinárodne uznávané diela Veroniky Rolnajovej a Petra Cábockého sa v kasárňach Kultúrparku budú vystavovať vyše mesiaca. Návštevníci si ich môžu pozrieť v galérii Alfa. Dnes sme utvorili dve výstavy, ktoré sú prvé v dramaturgii tohto roku. Jednou je Peter Cábocký a jeho obrazne, čo je predstavenie mladého košického autora z lokálnej scény, ktorý sa pohybuje tak na hranici medzi zobrazovacím a abstraktným umením. V takých malých formátoch pripravil veľmi takú silnú kolekciu. A v tej hlavnej sále v galérie Alfy predstavujeme poprednú slovenskú maliarku Veroniku Ronajovu, ktorá pripravila projekt, ktorý reflektuje ako keby jej dlhoročnú cestu za posledných 30 rokov, ale v takých vybraných témach a pozíciách, to znamená, je to téma ateliéru, je to téma výstavy, je to téma ako keby dekonštrukcie obrazu, pretože tá cesta je jej od toho fotografického, iluzívneho obrazu k dekonštruktovanému, rozbijanému v rôznych médiách podajemu obrazu. A to je na ne také čarovné. A ešte tam je také malinké jedno plus, pri tej svojej individuálnej prezentácii vždycky prizýva k rozhovoru alebo k dialogu aj iných autorov. Prizvanými hostiami k expozícii Veroniky Rolnajovej s názvom Unlimited sú diela Erika Bindera, Matúša Rovňáka a manžela Petra Rolnaja, ktorí na vernisáži predviedli aj performance. Vystavované obrazy sú v prevažnej miere jej najnovšími prácami. Vytvárajú jeden celok a navzájom spolu súvisia. Využívam mnohokrát print ako podklad, alebo kreslím aj na stenu, že sa snažím, že moje obrazy, ako vidíte, nie sú veľmi rámované, že chcú byť takým otvoreným formátom, že buď majú presahy takto do iných obrazov, že tvorím z nich akési inštalácie obrazové, alebo vybehnem tou kresbou priamo na stenu galérie, a teda vlastne chcem tým naznačiť takú otvorenosť, komunikatívnosť, že tá je pre nás ako pre ľudí veľmi dôležitá. Tvorba Petra Cábockého spadá do súčasnej abstraktnej provizionalistickej maľby. V priestoroch galérie Alfa vystavuje maloformátové olejomaľby. Jeho výstava nesie názov Picture This, obrazne. Návštevníkom ponúka výber zo svojej aktuálnej tvorby, voľne ukotvenej v tradícii minimalizmu, abstraktného expresionizmu a color field paintingu. Vychádzam z koláži a z akvarelov a od čoho sa odrazím. V podstate niekedy sa mi podarí v podstate urobiť také isté veci, ako som robil s tými kolážami alebo akvarelovými kresbami, ale niekedy len nechám, aby chybičky ma nejak niesli dopredu a nechám sa prekvapiť niekedy v podstate. V Košiciach alebo na Slovensku len toto je moja druhá výstava, takže v podstate tie úspechy na Slovensku ešte asi čakajú, ale už v Írsku som vystavoval dosť veľakrát. Takže. Skvostné diela týchto dvoch autorov budú v galérii Alfa vystavené do 25. marca 2015. Pre Košické kultúrne centrá Mária Čekaňáková.